mesiacom svet sa ti otváral čistý, farebný a nový. Kráčala si vpred odvážnym úsmevom. Máš 50 rokov príbehu, čo píšeš ty sama. Každá stránka plná sily a lásky. Tvoj príbeh pokračuje v kráse bez konca. Tak tancuj, nech sa kniha píše ďalej. Pamätáš vôňu leta, keď si bežala v lese? Prvé kroky detí, báseň lásky a šťastie, slzy aj smiech pri kuchynskom stole.